Ahojte, krásny deň, krásny podvečer, krásny večer, krásne popoludne pre niekoho. Podiely a akcie v iných firmách sú tiež majetkové seročky, keďže ona nimi zvyšuje, alebo teda plánuje zvýšiť nejakú aj tú svoju hodnotu, aj dosiahnuť zisk. Poskytnuté úvery voči iným subjektom, iným SROčkám, iným osobám, dokonca aj ten Bitcoin a zlato, ktoré SROčka kúpi z vlastných peňazí za účelom zhodnotenia, sú pre SROčku aktívami, majetkom, ktorými zhodnocuje teda vlastný majetok a dosahuje, chce dosiahnuť skrátka nejaké výnosy. Naozaj tým podstatným voči aj veriteľov, bank, leasingoviek, štátu je ten súčet vlastnej imania, ktoré je tvorené aj tými inými sumami. Napríklad rezervným fondom. Suma tvorená povinne každoročne z účtovného zisku. To si ukážeme presne, ako sa tvorí. Najmä teda zisky minulých rokov. To znamená, SROčka sa niekoľko rokov rozhodla, že nerozdeli zisky spoločníkom, ostávajú ako zdroj krytia majetku vo firme. Prípadne straty minulých rokov už tiež vstupujú do vlastného imania mínusom. Rovnako aj zisk či strata aktuálneho roka, o ktorom táto súvaha hovorí, ku ktorému sa vzťahuje. No a teda aj kapitálový fond s príspevkou ako tá druhá veľká základná možnosť vkladov spoločníkov do vlastnej SROčky. No a teda v tomto roku 2024 tak bezpečne tých 380 eur je tým optimum na tento účel. Nehovorím, že každý chce, každý počíta, každý stavil na ten minimálny štátny stanovný dôchodok, lebo veď 30 rokov to je nejaká doba. Štáty pravidlá, či to pravidlá dosť krúto a často menia. A povedzme si rovno, že ten minimálny štátny starobný dôchodok je na svete od roku 2015 a odtedy už pravidla pre jeho získanie dvakrát politici zmenili, raz pred jednými voľbami a raz tesne po nich. Preto to nepovažujem za nejaký stabilný inštitút, s ktorým je potrebné počítať. Ale je to možnosť. Mnohí konatelia spoločníci SROčiek takto počítajú s tým, že dám si aspoň to optimum na tento účel. A plynú mi aj iné výhody. A poďme teda k iným výhodám. Čiže prvá výhoda je, som nejakým spôsobom poistený na ten možný budúci štátny minimálny starobný dôchodok. Má takýto zamestnanec aj nárok na daňový bonus na deti, hoci ten daňový bonus na deti je bohužiaľ tak dosť komplikovane obmedzený v podstate príjmom, no. Výškou čiastkového základu dane, čo de facto závisí od príjmu. Čiže pri takomto relatívne nízkom mesačnom príjme vyjde takémuto zamestnancovi, spoločníkovi alebo konateľovi takto odmeňované, ktorý je takto odmeňovaný, iba tých 50 eur, čo je vlastne daňový bonus na jedno dieťa nad 18 rokov. Tak pri tejto odmene samozrejme nemusíme sa nejak pýtať, že či som podliezol túto povinné minimálne zdravotné poistenie. Skrátka to vypočítané zdravotné poistenie, zdravotný odvod zodpovedá tomu minimumu, čiže OK. No a teda poďme ešte aj k tým iným výhodám. A tu si rozkreslíme ten daňový štít, ten princíp, ktorý som už spomenul, že na odvodoch niečo z firmy odíde, ale zároveň na daňovej úspore niečo do firmy opticky príde. Nebudem zamestnaný alebo na mesačnej báze odmeňovaný ani z inej firmy, inej SROčky, z inej inštitúcie. Nebudem tiež počas tých jednotlivých mesiacov živnostníkom alebo inou samostatne zárobkovo činnou osobou, ktorá si povinne platí nejaký zdravotný odvod. A nie som ani poistencom štátu, čiže študent, poberateľ materského, rodičovského, starobný dôchodca, tak v konečnom dôsledku si musí ten spoločník platiť zdravotný odvod ako samoplatiteľ z vlastného vrecka, nie z rozpočtu a peňazí SROčky, v tej zákonnej sume 97,80 je suma pre tento rok 2024. Mnohí odborníci schvaľujú túto zmenu. Ja osobne to skôr považujem za také dosť nešťastnú vec, lebo najmä tie spiace SROčky, ak nikto nepodniká na SROčku vlastnú a nejak ju udržiava v tom spiacom režime, raz ročne účtovná závierka a daňové priznanie, tak sa im navýši platba, alebo teda náklady súvisiace s takouto SROčkou na nejakú tú minimálnu sumu, teda spracovanie výkazov plus tých 340 eur. Výhodou tej daňovej licencie je teda možný zápočet, ktorý je taký, ja hovorím, že po slovensky komplikovaný. Čiže ako náhle zaplatíme ako náhle vyjde v nejakom roku daň z príjmov na úrovni SROčky napríklad 200 eur, no bohužiaľ musíme zaplatiť 340, minimálna daň nepustí, tak ten rozdiel na tú sumu pôvodne vypočítanej dane
tých 140 eur je možné započítať na daň v najbližších 3 rokoch. Ale len na ten rozdiel, túto sumu je možné odpočítať len od tej sumy budúcej dane, no stále nemôžeme ísť pod úroveň minimálnej dane v jednotlivých rokoch. Takto nešťastné zložité to je. Tvorba zákonného rezervného fondu plus úhrada starých účtovných strát. To sú akože prvé 2 kroky. A potom tu máme niekoľko testov. Poprvé spôsobí možné rozdelenie zisku úpadok. Úpadok je ten taký dosť nesympatický, zlý režim SROčky, ktorý už v konečnom dôsledku buď teda môže znamenať, alebo znamená, že SROčka ide do konkurzu. Povieme si o ňom viac. V princípe ide o situáciu, kedy splatné záväzky SROčky prevyšujú reálny majetok SROčky a práve tým rozdelením by sa SROčka nemala dostať do úpadku. Čiže dobre je otestovať aj túto obchodnoprávnu nejakú povinnosť alebo limit. Konkrétny a podpisuje ho v princípe ten pokladník, ktorý je zodpovedný voči SROčke, voči konateľovi, alebo v SROčkách jednoosobových, ktorý je konateľom aj pokladníkom ten istý Jožko, tak tento Jožko podpisuje tento stav ako hmotne zodpovedná osoba, teda preukazuje svojím podpisom, že tie peniaze tam sú. A tento zostatok vo firemnej pokladnici v našom príklade 200 345 eur vstupuje aj teda do účtovnej závierky ako jedna z položiek majetku, teda v stave ku koncu roka. Účtovná závierka je verejná, spravidla ukladá sa povinne do registra účtovných závierok a odtiaľ ju teda ťahá napríklad aj Finstat. A povedzom si rovno, že už dozadu, keby náhodou nastal nejaký problém, tak veľmi ten Jožko stav pokladnice neopraví, lebo skrátka vykázal ho k danému dátumu, že tam tie peniaze sú. OK, snad to nikomu nebude vadiť. Všetci vieme, že to celkom až tak nie je úplne košer, keďže predávky na podiel na zisku možné vyberať nie je, alebo teda platiť možné nie je. Ale v princípe v konečnom dôsledku ide o zdanený príjem, čiže snáď ten štát pri takomto spôsobe nechá tých spoločníkov na pokoji. Ešte raz pre istotu, aj úhrada podielu na zisku nie v peniazoch, ale zápočtom záväzku a pohľadávky voči tej istej osobe podlieha tej zrážkovej dani, čiže za staré roky 7%, za roky 2024 a neskôr 10%. Tak deje sa to, že namiesto jedného počítača môže mať SROčka počítačov viacero. Jeden si uplatňuje v daňových výdavkoch na plných 100%, keďže ho používa len a len na biznis, keďže ten počítač sa nachádza v kancelárii. Ale druhý počítač mám doma, tretí v byte partnerky, štvrtý na chate a tie využívam aj na pracovné firmné účely, aj na súkromné a teda uplatním si z nich do daňových výdavkov 80%. V absolútnej sume mám takto o dosť viac peňazí v daňových výdavkoch, ako keby som si kúpil a uplatňoval len výdavky súvisiace s jedným počítačom. Živnostník by mal obhájiť svoj nezávislý výkon služieb, to znamená, že on naozaj má nejaké vlastné priestory, kupuje si vlastné vstupy, počítač, vzdelanie, má aj iných klientov, dodáva iné služby než tie, ktoré sú predmetom činnosti SROčky. Dokonca SROčka, ak má nejakých ďalších podobných nezávislých dodávateľov, tak je to plus navyše. Čiže v takýchto situáciách, ak ste živnostníkom a máte viacerých klientov, dodávate vlastné SROčke niečo iné, než tá SROčka robí. A hrubo povedané, sedíte niekde inde, na inej adrese a v inej kancelárii, než ktorú platí SROčka, tak vtedy si viete obhájiť dané zdanenie príjmu ako teda živnostníka, nezávislého živnostníka. V opačnom prípade nie. Autor, fyzická osoba je samostatný subjekt, shodou okolností je aj spoločníkom SROčky, ale to možno teraz nie je podstatné. On vytvoril nejaké dielo, ktoré poskytol SROčke ako svoj vstup, čiže ako jeden z možných vstupov, ktoré SROčka nakupuje. Za to samozrejme dostane autorskú odmenu. No a SROčka tento svoj vstup využije na svoj biznis. Čiže buď ho použije na predaj služieb, na predaj tovaru, na predaj vlastných výrobkov, môže ho použiť interne, ale nejakým spôsobom to dielo ostáva v SROčke, SROčka ho používa. Tu už naša Alena, naša manželka tohto Joža využila tú druhú spomenutú kombináciu. Príjem 10 000 eur ročne si rozdelili na dve časti, 6 700 eur ročne Jožo a 3 300 eur Alena. A keď Alena využije aj oslobodenie 500 eur, aj to nepodanie daňového priznania,
keďže iné príjmy nemala a nemá v danom roku, tak z tých 3300 eur nezdaní nič, nezaplatí z nich absolútne nič. A Jožo zdaní len tých 6200, čo je teda celkom priateľné percento z tej desiatky, mínus prípadné výdavky, samozrejme krátené, a teda z toho všetkého zaplatí len daň z príjmov v sadzbe 19% a žiadne odvody do sociálnej poisťovne ani do zdravotnej. Z príjmov z prenajmu v tomto režime v zmysle paragrafu 6 odseku 3 zákona o daní z príjmov sa teda neplatia odvody ani do sociálky, ani do zdravotky bez ohľadu na výšku príjmov. To je výhoda. Skôr tam vidíme nevýhody, tú zložitosť, nemožno si uplatiť paušálne výdavky, nemožno si uplatiť nezdaniteľné časti, ale máme aj tú výhodu, to neplatenie odvodov. Ako náhle riešime nejaký obchod, nejakú situáciu, nejaký právny úkon, tak ono dobré je, keby už vždy nejak posvetil, označkoval, ohlavičkoval právnik, nastavil čo najlepšie, ale hneď v druhom kroku je ideálne správne zvážiť daňové dopady a účtovné dopady. Čiže ideálne, keby ten právnik, daniar, daňový poradca a účtovník sa poznali, spolupracovali, sedeli tam naraz a vyriešili všetko naraz spolu, aby si skrátka aj rozumeli. Ja teda rozumeli, nemyslím ľudsky, ale odborne. Lebo nejaký advokát, ktorý kašle na daňové dopady, to nie je dobrý deal. Naopak účtovník, respektíve daňový poradca, ktorý vám začne radiť niekde od stredu obchodného prípadu a vôbec ešte nevieme, o čom sa točíme, to tiež nie je dobrý deal. Nie len tú daň budete musieť vrátiť, bude musieť SROčka vrátiť späť štátu, ale aj nejakú tú sankciu. Sankcia v tomto prípade za neskoro zaplatenú daň sa počíta ako nejaký násobok základného úroku ECB. Troj, dvoj, alebo teda jednonásobok, keď hovorím správne. A ak daňový úrad sám pri kontrole zistí prehrešok, tak tá sankcia je vo výške trojnásobku základného úroku ECB. Minimálne percento bolo tých 10% per annum. Už teraz vieme, že v praxi v roku 2024 je to cez 12%. Ako náhle podá SROčka dobrovoľne sama sa prizná, podá dodatočné daňové priznanie, kde si nejaký ten výdavok dodatočne neuplatní, čiže dodatočne zaplatí nejakú daň z príjmov alebo niečo iné opraví, tak vtedy iba jednonásobok základného úroku, minimálne 3%, si vypýta štát. A to bol, tuším, jeden z ministrov financií UK, ktorý to povedal, že tým rozdielom je vlastne hrúbka väzenského múru. Čiže on sám tak potvrdil to, že tá tenká línia medzi legálnou daňovou optimalizáciou, medzi legálnym konaním a niečím, čo už štátu vadí a už nám hrozí basov, je teda veľmi tenký a teda bacha na to aj v Británii, aj na Slovensku. Stále tvrdím, že ten pojem daňová optimalizácia nemá na Slovensku definíciu v nejakom právne záväznom zdroji. Má posledný rok na uplatnenie nejakej staršej daňovej straty, no možno by zbytočne uplatňoval, alebo tak či tak bude na nejakej daňovej nule alebo v daňovom mínuse, tak sa môže rozhodnúť, že OK, tak v tomto roku douplatním staršiu daňovú stratu a možné iné výdavky, iné daňové výdavky posuniem do ďalších rokov. A tie iné daňové výdavky, ktoré je možné posunúť, sú daňové odpisy, lebo je možné v mnohých prípadoch prerušiť daňové odpisovanie a skrátka v jednom alebo z viacerých rokov daňové odpisy neuplatniť, ale posunúť do tých iných ďalších budúcich rokov. Čiže v tomto sa dá pekne hrať v tejto oblasti. Samozrejme, v prípade vyšších sum ten efekt je výraznejší. A pre istotu ešte dopoviem to, že táto možnosť sa vzťahuje na odpisy daňové, čiže tie, ktoré sú vypočítané podľa zákona o daní z príjmov, nie na odpisy účtovné. Tie pokračujú podľa účtovného odpisového plánu. Každý mesiac mi užívateľe platia buď 10 alebo 100 eur za používanie danej apky, daného softvéru. Tak toto je jeden z možných príkladov. Rovnako polovica tržieb z predaja práva na použitie technického riešenia chráneného užitkovým vzorom, respektíve vynálezu chráneného patentom. A dokonca takéto oslobodenie sa vzťahuje aj na výslovné výrobky, ktoré boli vyrobené na základe vynálezu či technického riešenia chráneného užitkovým vzorom patentom, či už ho teda SROčka vytvorila interne, alebo kúpila od externých osôb. Je to atraktívne oslobodenie a teda ja by som bol vždy za to, kto môže, nech ho využije. Dokonca nie je ani že dobrovoľné, ono je tak napísané, že skrátka tieto tržby sú v takej sume oslobodené. Čiže do veľkej miery SROčky nemajú právo voľby.
No a teda poďme na tie limity alebo na tie skôr pravidlá, že kedy toto SROčka môže aplikovať. A v konečnom dôsledku môže ísť kľudne k údnu, teda skončiť konkurzom, no tieto problémy sa nedotknú matky a skrátka tej matky, ktorá vlastní majetok. Čiže majetok ostáva pôvodným vlastníkom. No ja som v úvode spomenul jedno oslobodenie od dane z príjma odvodov, ktoré sa týka takej tej pozitívnej situácie, keď nejaký spoločník, fyzická osoba alebo spoločníci, ona, dvaja, traja, štyria, vybudujú SROčku a počase po pár rokoch predajú tento podiel s nejakým brutálnym ziskom. Tak v roku 2003 nám vymysleli také skvelé oslobodenie, že ako náhle takýto podiel vlastníme 3 roky a predáme ho za veľké milióny, tak takýto príjem na strane spoločníkov fyzických osôb je oslobodený od dane z príjma odvodov. Skvelá podpora investícií, skvelá podpora podnikania. No tesne predtým, než nadobudol účinnosť 1.1.2024, tak ho zrušili. Čiže spomínam viac menej túto smutnú vec, aby som spomenul to, čo stále platí. Čiže niečo podobné síce neplatí pre fyzické osoby, ale platí pre právnické osoby. Ako náhle podiel za určitých okolností predáva majiteľ SROčky, iná SROčka, najčastejšie SROčka alebo iná právnická osoba, tak na jej strane je príjem z predaja alebo výnos z predaja oslobodený od dane z príjmu. Len si to nejak ten Jožko rozdelil, že povedzme 2000 eur mesačne cez SROčku a čo ja 1000 ako živnostník, tak tu už je viac menej trochu zlé, lebo tu už táto štruktúra, táto kombinácia právnych fóriem vyzerá ako vytvorená za účelom naozaj čisto daňovej úspory a nemusí ten Jožko si vedieť pri prípadnej kontrole obhájiť ten reálny ekonomický dôvod. Ja vám teda na dnes ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie na budúce. Príjemný deň alebo príjemný večer prajem.